Predseda Ruskej bezpečnosti rady Dmitrij Medvedev varoval, že členov NATO pred útokmi na Rusko v reakcii na nedávne vyhlásenie najvyššieho estonského generála o preventívnych útokoch na Rusko. Medvedev povedal, že mali by členovia NATO, ktorí snívajú o útoku na Rusko, by vedieť, že článok 5 nie je účinný proti taktickým jadrovým zbraniam. Povedal tiež, že ľudia by mali brať do úvahy len jednu vec: ruské taktické jadrové zbrane. Takže ak dovolíme strieľať hlboko dole rakety na hlboké údery na ruské územie, tak Medvedev nás varuje, že môžu byť použité taktické jadrové zbrane a žiadna pechota nebude použitá. Takže článok 5, môžeme sa na to vykašľať. Rovno by jadrová vojna. Takže oplatí sa nám riskovať jadrovú vojnu a dodať rakety do letu na Ukrajinu, aby Ukrajina mohla si tam strieľať na také tie ruské ciele alebo vybavenie, ktoré Rusi zvážajú na Ukrajinu. Takže teraz NATO a Washington musí byť poriadne vydesený z toho, čo povedal Dmitrij Medvedev. Ak majú rozum, tak aspoň si myslím, že nedodajú tie rakety do letu. Lebo to by boli fakt hlupáci, keby to spravili a spustili jadrovú vojnu. Smrteľné ruské útoky na americké európske základne. Ak Ukrajina povolí útoky na veľké vzdialenosti v Rusku, varoval Západ Putin. Americké spravodajské služby sa domnievajú, že ak Kyjev mohol použiť západné rakety dlhého doletu proti cieľom hlboko v Rusku, mohlo by to vyvolať násilnú odvetu. Rusko pravdepodobne podnikne odvetu proti USA a ich koaličným partnerom väčšou silou, možno smrteľnými útokmi, ako uvádzajú spravodajské služby. Americká viceprezidentka, demokratická prezidentská kandidátka Kamala Harrisonová kritizovala politiku kapitulácie svojho amerického volebného rivala Donalda Trumpa na Ukrajine. Medzi tým Rusko údajne stavia novú záhadnú stavbu neďaleko Krymského mosta, informovalo ukrajinské námorníctvo. Ruské útoky zabili 7 ľudí v oblasti Donetsk. Som už dlho nehovoril správy, tak ideme na to. Ukrajina vo veľkých problémoch. Západ sa snaží financovať vojnu, keď Putinovi muži postupujú v Donecku. Ukrajina čelí potenciálnemu nedostatku vojenskej pomoci v roku 2024, keďže niektorí darcovia majú problémy so zabezpečením financovania, hoci krajiny G7 navrhli pôžičku vo výške 50 miliard dolárov. Nemusí to pokryť rastúce vojenské potreby Ukrajiny. Budúcu pomoc ohrozujú aj politické otrasy v Európe, možnosť znovuzrodenia Donalda Trumpa. A teraz Zelenský dáko veľmi žiada Trumpa, aby ukončil vojnu na Ukrajine, lebo Zelenský asi vie, že čo by nasledovalo, keby Ukrajina ako postupovala vo vojne a Trump by sa jej otočil chrbtom. Takže by prišla o ťažké miliardy a vybavenia a kto by poskytol tie delostrelectva, muníciu, tanky, rakety a tak ďalej. Tak Zelenský vie, že by to nemohol financovať ako zo svojho a Európa, my sme dosť chudobní, lebo už sme vycicali ten kredit, čo povedal síce to už Nemecko, že nemáme dostatok munície, aby sme mohli dať Ukrajine, nemáme už financie na Ukrajinu a nemáme ani
pre svojich už obyvateľov, že musíme to stopnúť, povedala Európska únia, lebo nemajú peniaze, ale chcú požičať Zelenskému na kredit, chápete? Že dáme vám ako požičku 50 miliard dolárov a vy nám budete splácať. A chcem sa spýtať jednu vec. Kedy Zelenský bude splácať 50 miliónov dolárov? Nikdy. To sú všetko toto klamstvá. Trump uráža Zelenského pred kľúčovým stretnutím, presadzuje dobré vzťahy s Putinom. Donald Trump sa stretol s ukrajinským prezidentom Volodymyrom Zelenským, nazval ho priateľom, no zároveň zdôraznil jeho dobrý vzťah s Vladimírom Putinom. Trump verí, že v prípade opätovného zvolenia môže dosiahnuť mier. Zelenský využil stretnutie na propagáciu svojho plánu víťazstva pre Ukrajinu a hľadal väčšiu podporu USA. Už ako vidíte, Zelenský už vie, koľka bije, takže radšej už chce ukončiť vojnu, lebo vie, že by to bola katastrofa, keby Amerika sa otočila chrbtom a Európa bez Ameriky rozhodne nie je taká mocná. Keď Trump povedal, že nedodá ani jeden náboj, ani korunu a toto, čo tu ako toto divadlo počas vlády Bidena, tak povedal, že to Trump nebude istotne podporovať. Ako nezmyselné zabíjanie ľudí za rok 2022, za 2023, 2024. Že to nemal vôbec žiadny zmysel, povedal Trump.